Krásny deň vám prajem, drahí moji milí. Tak vidíme sa takto opäť na YouTube Liečivá cesta, po prípade sprostredkovanie na Facebooku Centrum spirituálnej chirurgie. Tu v priestoroch Centra Liečivá cesta, kde mnohokrát mnohým počas dní pomáhame terapiami, liečeniami, uzdravovaniami, rozhovormi a takou pomocou, aká je momentálne potrebná pre ich polepšenie zdravotného stavu, psychického stavu, stavu akéhokoľvek, ktorý momentálne potrebujú dať na poriadok. Všetci z nás sa potrebujeme cítiť lepšie, krajšie, lepšie, zdravšie, ideálne bez bolesti, bez nejakých symptómov a prejavov, ktoré mnohým niekedy až strpčujú život a je potrebné veľmi rýchlo a okamžite zasiahnuť. Nebudem tu opakovať to, že čo všetko ako liečivá cesta, centrum, ktoré poskytuje možnosti uzdravovania, máme všetko k dispozícii. Za mnou vidíte kryštálovú posteľ, toto je centrum liečivá cesta. A čo dodať? Vzniklo nové liečenie, ohňová transformácia ohňovou chirurgiou. Je to nová technika, ktorá doplňa spirituálnu chirurgiu takým vyšším momentom odstraňovania, hlavne na tej energetickej úrovni, tých energetických vplyvov a javov, ktoré my, dajme tomu, necítime, nevnímame, nevidíme. Zároveň sú tými dôležitými aspektami, ktoré majú ten najväčší vplyv na to všetko. Ako som už písal v mnohých článkoch, tak to, čo si zapisujem, čo vidím vnútorným zrakom, určité symboly, symboliku, určité energie, usadeniny, prvky, rôzne bytosti a tak ďalej, energie, ktoré sa nachádzajú na tej vnútornej energetickej alebo inej neviditeľnej úrovni, v tej lokálnej časti, ktorá sa momentálne uzdravuje, tým daným liečením, ktoré robíme. A ja som spojil za posledné obdobie energetické liečenie viacerými, dalo by sa povedať, spojeniami cez tibetské tumodýchanie, kde sa pracuje s dýchaním, s vizualizáciou ohňa a prácou s touto energiou. Presunúť sa v tomto momente k aktu liečenia pri energetickom liečení ohňovou transformáciou a ohňovou chirurgiou, pri ktorej vyberáme doslova do písmena tú časť tej energie a pálime ju priamo doslova v ohni, ktorý spálí práve tú energiu, ktorá nám berie energiu, ktorá nám robí tie potiaže, robí tie bolesti. A stalo sa pri posledných dvoch prípadoch, o ktorých som aj písal na Facebooku v rámci príspevkov a v rámci článkov, že jedna pani má nádor na chrbtici, iná pani má tumor na chrbtici a už len tie prvé momenty, prvé chvíle, prvé dni po liečení touto transformáciou, touto ohňovou chirurgiou sa podarilo vylepšiť, polepšiť ten zdravotný stav, hlavne čo sa týka pocitov. Keď niekto zabudne zobrať lieky po takomto liečení po niekoľkých dňoch, lebo tá bolesť nie je taká častá, nie je taká silná, nie je taká enormná, tak to je už čo povedať. A ja verím, že i vy mi dopomôžete k tomu, že keď prídete a prejdete si takýmto liečením, že budete aj vy a aj ja poznať tie ďalšie možnosti, tie ďalšie momenty, ktoré dávajú ten pozitívny aspekt. Ten výsledok. To, že sa cítite lepšie. To, že je to lepšie. A najlepšie je, ak u toho dotyčného človeka dochádza k jeho úplnému uzdraveniu. Máme za posledných 11 rokov takých ľudí, ktorí sa úplne uzdravili alebo natoľko uzdravili, že nemuseli ísť na operáciu, nemuseli pokračovať v úplnej takej liečbe, enormnej, silnej, liekovej a tak ďalej, ako ňou prechádzali. Nie sme ani lekáreň, nie sme ani ambulancia a nie sme ani nemocnica. Takže my len pomáhame k tomu, aby ste sa cítili lepšie
A ak to pomáhanie vás dopracuje k tomu, že ste uzdravení alebo uzdravenejší, tak o to viac som rád. O to je to lepší pocit a o to je to lepšia čokoľvek, čo môžete vy zažívať, čo môžem ja cítiť v spoločnej interakcii v tom výsledku. Teším sa, veľmi sa teším a opäť aj toto video bolo natočené úplne autenticky, tak ako mi to prichádzalo, mal som silný pocit zobrať kameru, zobrať mikrofón a nahrať vám túto nahrávku a akékoľvek otázky v súvislosti s tumodýchaním, tibetské tumodýchanie, ktoré tvorí nielen tú časť energetickú, nie len to, že sa uvoľníte, nie len to, že sa naučíte dýchať, ale že vám to očistí aj pečeň, očistí vám to oblasť solarplexu, že vám to očistí vaše telo, že vám to dodá viacej energie. A že toto dýchanie krásne prepája aj liečenie ako také, je úžasná vec. Prídite k nám do Centra Liečivá cesta, sme na Bočnej 10 v Košiciach, alebo nám napíšte, alebo zavolajte, všetky kontakty máte pod týmto videom, alebo ak to bude v príspevku, tak pod príspevkom. No a budem veľmi rád, ak dáte like, ak dáte odber, no a keď budete zdieľať toto video, to už je úplná krása a ja za to vopred ďakujem. Želám vám krásny a úspešný týždeň, ak to pozeráte teraz v pondelok 10.11.2025 a verte, že všetko môže byť lepšie, stačí len urobiť tie správne kroky. Teším sa na vás a krásny deň vám želám, moji milí. Všetko dobré.